Áno, počúvam. Hobíko Billy? Zdravičko, vedúci, kúri mám u suseda. No a? No, nemáte nejaký plot? Treba mi plot. Jasné, že máme. Nech sa páči, zastavte sa. Tam mi pošlite, prosím vás, nejaký, bo normálne tu dá z meter mi treba, bo oni mi utekajú tu do suseda, do Janka a potrebujem to zahradiť, že by som mal s Jankom problémy. Máte nejaký plot tam? Ale jaký dajaký plot? Zelený, antracitový? Taký normálny, s hranatými očkami, jak má Féry. Féry s hranatými očkami? Ako, nie Féry, ale ten plot. No, dajaký, lebo ja fakt nechcem, že do Janka, že by išli, lebo fakt mám s ním dobré vzťahy. Na pivo chodím aj sem tam, na čo vypijeme si aj so jeho ženou, bardzo dobre vychádzam, aj deti a oni teraz riešia také problémy, dajaké, no, lebo mala už ide na vysokú školu, dečka do Bratislavy, hej, bo sa dobre učila na tej strednej škole, tá bez primačky ju zobrali, hej, no a ona mala dostať dajaký to ten internát. No lenže mesto tam nebolo, takže oni zháňajú apartmán oni teraz, takže oni majú dosť problémov. Ešte s motorom mal dajaké problémy, ja nechcem urobiť ďalšie problémy, tá plot mi pošlite, prosím vás. Dobre, doteraz som vás nepochopil, že o aký plot vám ide. Odporúčam, zastavte sa tu osobne, určite si niečo nájdete, určite sa dohodneme. Ale ja neznám, či me žena pustí, bo nemáme teraz bars také dobré obdobie, no. Žena aj tak na vás bude kričať a ešte vám ku tému aj kúry uteknú. Nech sa páči, zastavte sa priamo u nás. To je pravda. Dobre, vedúci, idem tam. Dobre, ďakujem. Poď. Zdravíčko, vedúci! Zdravím! To vy ste o tých kurkoch? Hej, to som ja. Zdravím. A žena jak? A uvidíme, jak to dopadne, hej, ale hlavne, že budú kúry zabezpečené. Jasne. No, tu sú ploty. Jaké potrebujete? Aha. No, presne tu je to ten s hranatými očkami, jak má Féry. To je presne on. Výborne, plot už máme. Čo ešte ku tému? Neviem, tam vy povedzte. Čo je s tým zamkom? Ahoj, miláčik, kde si? Lebo dačo je so zamkom asi. Jak vymenila? Jak koniec? No a to za to, že som bol 2 dní preč? S Ďoďom z Breznice? No dobré, ale čo s tým plotom? Mám ho osadiť ja, či ho ti už osadiť Ďoďo? No, dobre, tak s Bohom. Počkaj. No, tak odkaž tomu tvojmu Ďoďovi, že len nech 102 cm pomerá, to ten slupík nech rozreže na poli a ono mu to tam zapasuje, hej? Dobre, no, s Bohom.